Ahojte, dneska si urobíme veľmi zaujímavý recept. Bude to bravčová panenka na slaninke. Zaujímavosťou bude, že budeme variť symbióze medzi pambičkou a kukoverom a na kukoveri využijeme veľa príslušenstva, ako sú párne nádoby, to znamená, budeme variť na poschodia. Želám vám dobrú chuť. Ahojte priatelia, takže dneska sme sa rozhodli natočiť náš druhý recept, ako sme slúbili. Dneska sme vybrali bravčovú panenku na slaninke. Tuto už máme takéto mäsko z farmy a teda ideme pomaličky na to. Takže v recepte písali, že si máme nakrájať na také 2 cm cca kocky zemiaky a panenku, ako píšu, sme vybrali z chladničky pol hodinu pred varením. A teraz ju musíme očistiť od blán, takže si ju pomaličky očistíme od tých blán a potom potrieme solou a pôjdeme ďalej. Ináč ešte počas toho, jak teda dávame dole blány, chcel som vám povedať jednu vec. Včera sa stahla na Facebooku medzi ľuďmi taká debata o kugoveri a teda samozrejme porovnáva sa najviac kugover a Thermomix. Ja chcem vám povedať, že obidva tie prístroje sú špičkové, hej, že porovnávame tu ako keby dva špičkové stroje, len každé má nejaké výhody, nejaké nevýhody. Ja som sa po dôkladnom naozaj uvažovaní rozhodol nakoniec, a to som teda oslovil ľudí, čo mali aj Thermomix, aj kugover, rozhodol pre ten kugover. Prečo? To ma môžete individuálne osloviť. A môžem vám povedať, nechcem tu robiť nejaké špeciálne, že hovoriť na jedno alebo na druhé. Proste chcem povedať, že obidva tie výrobky sú skvelé, ale každý má nejaké výhody a nejaké nevýhody. Ja som sa rozhodol pre ten kugover. Dneska budeme používať aj rôzne príslušenstvo. Tak prvé, teda píšu, dávam štart. Panenku vyberte z chladničky pol hodinu pred varením. To sa už stalo. Otvorte nádobu a nalejte do nej 1000 g vody. Dobre, takže odhadol som asi 1000 g. No, takmer ešte kúsok. Ďalej dáme pokračovať. Do nádoby vložte košík, pridajte 1000 g umytých, ošupaných a nakrájených zemiakov na 2 cm kocky. Dobre, takže tento košík pekne vložím do nádoby. Sadne to tam, jak riťka na čerbel. Tak. Ideme ďalej. Nádobu uzatvorte vekom bez odmerky. Dáme pokračovať. Panenku očistenú od blán potrite soľou a korením. Dobre, takže panenku potreme solou. Ja si vysypem na ruku sol. Potom ešte korením. Priatelia, jedno ospravedlnenie, ja som omylom točil na výšku, takže pokračujeme na šírku, aby ste to mali väčšie. No a v podstate sme očistenú panenku od blán potreli solou a korením. A teraz na dosku na krájanie položte, tu píšu potravinovú fóliu, k tomu sú samozrejme aj videorecepty v programe, tam majú alobal. Tak troška som z toho také, či alobal, či potravinovú fóliu. Rozložte asi polovicu plátkov slaniny tak, aby sa prekrývali. Panenku dajte na slaninu tak, aby neprečnievala cez slaninu. Pevne zavinte. Tak čo myslíte? Potravinová fólia alebo alobal? No takže takto si to krásne zatočíme. Teraz akurát tu rozmýšľame, že či neurobíme teda, keď sa to rozporuje, jedno píšu s fóliou, jedno s alobalom, že jedno by sme dali, my sme si rozdelili tú panenku na dve časti. Že tuto jednu dáme do tej fólie potravinovej a druhú do alobalu a uvidíme, že čo dopadne lepšie. No, neviem, prečo si to v tých receptoch rozporuje. Takže stále máme dilemu, či použiť tú potravinovú fóliu alebo alobal. Ľudia. Nečítalo si dopredu, na koľko stupňov to pôjde vo finále? 140 stupňov. Tak potom naozaj by som to dal asi celé do alobalu.
Dobre priatelia, viete čo, tým, že to pôjde až na 140 stupňov, rozhodli sme sa predsa len pre ten alobal, lebo tá potravinová fólia nie je podľa mňa určená až na takú vysokú teplotu. A nielen podľa mňa, ale aj podľa umelej inteligencie. Takže si to dáme radšej do toho alobalu. To ináč aj toto sú moje ruky, priatelia. To ja mám 4. Dvomi držím teraz foťák, kameru a dvomi to robím. 2 mám ženské, 2 mám mužské. Dáme pokračovať. Takto pripravené panenky uložte na druhé poschodie párnej nádoby. Dám pokračovať. A tuto už to mám ukázané, ako to treba. Na veko položte prvé poschodie párnej nádoby, potom druhé poschodie s panenkou. Dobre, koniec randovania. Neboli to moje ruky. Takže ešte som vám chcel povedať, teraz použijeme ďalšie príslušenstvo. Toto a ešte iné príslušenstvo už je v balení v cene toho Kugoveru. Chcem tým povedať to, že včera sa zvrtla na Facebooku veľká debata a jedna z toho bolo, že treba k tomu dokúpiť príslušenstvo. Netreba. To, čo je na stránke, to je iba... Keď napríklad by ste si niečo zničili alebo chcete druhé, tak sa to dá dokúpiť. Ale všetko príslušenstvo je už v tej cene toho Kugoveru. Dobre, takže posadíme to na seba. Výborne. Dobre, a teraz si tie panenky položíme sem. Tak. Výborne. A tie položíme ešte na to. Nádhera. No a ešte na to položíme toto. Takúto pokrievku. Tak toto je už kompletka. Takže pokračovať. Áno, toto je prikrytie pokrievkou. To sme spravili. Pokračovať. No a tu už píšu, varte 30 minút pri teplote 140 stupňov. Dobre, takže dávame štart. No a už teda všetko ostatné bude robiť Kugover sám. To znamená, tuto máme zemiačiky a tuto máme, cez paru sa nám bude robiť tá krásna panenka. Tuto už ináč vidíme, ako sa zdvíja teplota, ktorá pôjde až na 140 stupňov. No kamaráti, akože varíme to už takmer 20 minút. Teplota mi zatiaľ vyšla na 105 stupňov. Tak teraz neviem. Chcel som vám povedať jednu zaujímavú vec. Toto som si kúpil. Takúto originál podložku Filipiak Milano, lebo tým, že to mávame tam v začie, tak aby som to neťahal zbytočne, však na to ona aj slúži, neťahal, lebo má to v sebe tú váhu, tak pekne na tomto sa to dá potiahnuť. Podložka je fakt parádna. No takže tu sme si už mäsko vybrali a zemiaky sme vyskúšali, sú úplne že nádherne mäkučko uvarené, takže to musím pochváliť. Dobre, ideme ďalej. Dám pokračovať, že čo píšu. Uvarenú panenku dajte na 5 minút na dosku. Predstav si to. Dobre, takže ten košík vyťahneme s tými zemiakmi. Dáme do misky. Paráda. Ďalej píšu, narežte fóliu a vyberte panenku obalenú v slaninke. Šťavu, ktorá sa vytvorila vo fólii, odložte. Ináč pozerám, že tu sa dá dokonca pozrieť video. Fíha, pozri sa. Tuto normálne sa v Kugoveri dá pozerať video. Tak toto som priateľa vôbec ani nevedel. Že si to človek vie ešte aj takto pozrieť. Dobre, tu sme odložili šťavičku. Z toho. To panenka, ale jak dobre to vonia. Dobre, takže to sme urobili. Teraz prichádza na rad troška vec mimo. Dám pokračovať. Rozohrejte pambicu, pridajte 40 g oleja alebo 4 polievkové lyžice, pretlačený stručík cesnaku a vetvičku rozmarínu. Na pambičku sme si dali olej, my používame olivový olej. Normálne tu máme cesnak a vetvičku.
takže takto to tu máme, dáme pokračovať. Panenku opekajte zo všetkých strán do zlatista asi 3 minútky. Dobre, takže tuto už na panvičke ošmahujeme panenku. Toto sa nám tu už krásne pečie, ideme sa pozrieť, čo bude ďalej, pokračovať. Pridajte zemiaky na panvicu, k panenke jemne opečte asi 2 minúty do zlatista, podľa chuti osolte. Môžete sa aj pozrieť. Takto. OK. No, pozrieme sa, čo je ďalej. Panenku preložte na dosku a zemiaky do misky. Odstráňte vetvičku rozmarínu a cesnak z panvice. Panvicu nechajte na ohni. Pokračujeme. Nádobu umyte a osušte. Tak to zatiaľ urob. Dobre. Takže ja si zatiaľ umývam nádobku. Stačí mi ju pekne takto umyť. A opäť sa vrátim k receptu. Dobre, takže krásne nám to vyčistilo nádobku. A teraz tam pridáme, pozrieme sa ďalej, pokračovať. Do čistej a suchej nádoby vložte 150 g cibulu nakrájanú na menšie kúsky a 1 stručík cesnaku. Nádobu uzatvorte vekom s odmerkou. Dobre, takže máme cibulku. 150 g. Hodíme strúčik cesnaku. Takže nádobu uzavrieme. Dáme vekom. A teraz dáme pokračovať. Dobre, takže a pustíme štart. A máme pomleté. Na rozpalenú panvicu pridajte 2 lyžice oleja, nakrájanú cibulu, cesnak. Opekajte do zlatista asi 3 minúty. Robíme tú cibulku. A tuto ideme ďalej. Pokračovať. Na panvici zalejte cibulu so 100 g vody, smotanou a omáčkou z varenia panenky. Potom várte. Takže dali sme tam vodu, dávame tam tú omáčku, alebo ak by som to nazval, ten výpek tú šťavu z tej panenky. A teraz tam dávame ešte smotanu. A nakoniec dáme tú cibulu s cesnakom. Čiže píšu na panvici zalejte cibulu zo 100 g vody, to sme si tu všetko navážili. Smotanou omáčkou, s omáčkou z varenia panenky, potom várte, takže už to máme preložené na tej panvici. Tuto uvaríme a potom ďalej to budeme dávať naspäť do cookoveru. Takže nalejte obsah panvice do nádoby, nádobu uzatvorte vekom s odmerkou. Medzi tým, jak varíme našej malej, vypadol mliečny zub. Takže dali sme si to dovnútra a teraz ideme dať pokračovať. No a tu máme miešajte do hladka, teda to nebudeme miešať my, ale cookover, do hladka 20 sekúnd pri rýchlosti 15. Takže dávame štart. Ďalej. Panenku nakrájete na 3 cm plátky, polejte šťavou, podávajte so zemiakmi a obľúbeným šalátom. Takže vlastne my sme na konci. Hotovo. Tak toto vyzerá tá omáčka. Takže panenku pekne krájame. No panenka je krásna. Takže ideme to vyskúšať.
Naozaj vynikajúce. Tak ako mäsko, úplne delikátne. Takisto aj tie zemiačky. A aj tá omáčka. Ja som si ju dal pod to mäso. Tá omáčka, ktorú sme robili, veľmi lahodná. Tak, dobrú chuť, priatelia. Tak, priatelia, to bolo na dnes všetko. Verím, že sa vám video páčilo. Na budúce si môžeme urobiť niečo jednoduché, pár minútové, aby sme si ukázali, že za pár minút sa dá urobiť na Kugoveri vynikajúce jedlo. Pokiaľ chcete, pošlite nejaké tipy, čo by to mohlo byť. Určite sa potešíme. Ahojte. Kugoveri.